Uplynulý týždeň teplotami konečne v rámci letného normálu umocnilo v Levoči aj množstvo kultúrnych podujatí, cielene zameraných na oslavy 500. výročia dokončenia hlavného oltára z dielne majstra Pavla v Bazilike svätého Jakuba. Tie vyvrcholili v piatok a sobotu tajomnou Levočou. V nasledujúcej polhodinke vám teda v Levočskom týždenníku ponúkame prehľad toho najdôležitejšieho. Týždeň kultúrnych podujatí v meste otváral Medzinárodný hudobný festival vežovej hudby. Návratom k koreňom rezbárskeho umenia bol i plenér majstra Pavla. Hlasy predkov priblížil stredovečer multimediálny projekt hudobného zoskupenia Karpaton. Aj tohtoročnú letnú sezónu turistom opäť ozvláštni výhliadka z veže Baziliky svätého Jakuba. A v záverečnej reportáži vám priblížime piatkový program prvého dňa tajomnej Levoče. Prajeme nerušené sledovanie. Uplynulý kultúrne ladený týždeň otváral v utorok druhý ročník festivalu vežovej hudby. Organizačne ho zastrešilo Mestské kultúrne stredisko a jeho hlavným garantom bol hudobník a pedagóg Vladimír Tomko. Organizácia toho celého nebola taká celkom jednoduchá na to, že vlastne som výkonný praporčík a všetko, čo k tomu patrí, ale mám z toho radosť a myslím si, že pokiaľ sme oslovili dnes len 10 ľudí, tak to má zmysel. Festival mal medzinárodný charakter, keďže okrem troch slovenských zoskupení sa ho zúčastnili aj dýchové telesa z Poľska a Maďarska. Bardzo jesteśmy wdzięczni za zaproszenie do tego uroczego miasteczka, jakim niewątpliwie jest Lewocza. Veľmi pekne, my sme načení, že sme prišli a nevedeli sme, že tu sa také veci dejú. Veľmi prekrásne mesto, prekrásna nálada, sa cíti, že tu niečo sa robí, čo je veľmi spojené s týmto obdobiem. Dramaturgia je vymyslená tak, aby sme tých muzikantov, ktorí podobnú muziku kde si produkovali alebo občas produkujú, motivovali, aby si mohli prísť zahrať do Levoče na tento balkón, lebo myslím si, že toto je jedno z najlepších miest. Festival mal zaujímavú hudobnú dramaturgiu a každé z piatich telies zahralo ako prvú tú istú skladbu. Intradu, ktorá je nazvaná Trompetenstückel a je z pestrozborníka Levockého a upravil ju pán Peter Hochel. Ako prvý sa v utorok predstavil košický brass band, v ktorom spoluúčinkujú pedagógovia i žiaci konzervatória na Timonovovej ulici v Košiciach. Bol to repertoár zostavený prevažne z takej renesančnej a barokovej hudby Johana Petzela, ktorý je priznačený pre takúto vlastne atmosféru renesančnú a stredoveku. Som vlastne veľmi rád, že sa tento druh hudby a tieto dýchové nástroje plechové propagujú aspoň v tomto regióne minimálne, keď nie aj v širšom. V stredu z balkóna radnice rovnako v troch vystúpeniach ponúkli stredovekú hudbu prešovskí trubači. Pokiaľ ma moja pamäť neklame, tak nemám poznatky o tom, že by takýto festival starej vežovej trubackej hudby niekde na Slovensku prebiehal, takže sme veľmi radi, že mesto Levoča to organizuje. Štvrtok pre zmenu patril dýchovému zoskupeniu divadla Maďarsko Miškolci, ktorý zahral barokové a renesančné skladby medzi inými i unikátne veci od Tomasa Morliho. Nie sú akože veľmi hrané. Tomás Morliho málo kto pozná vo svete, zvlášť v komornej hudbe v kvintetom žánre. Pretože náš trumpetista robí preklady. To je všetko naše preklady. To je ako séria Theater Brass. A hráme Morliho, dnes hráme Bacha, hráme Handela. Festival
festival pokračoval piatkovou produkciou svetokrískeho braskvintetu z poľského mesta Kielce. Tu v Levoči gráme dávnu muziku, barokovú, klasičnú. Jeremy Clark, Handel, Haydn, Bach. Sobotnejší záver festivalu už tradične patril vystúpeniu domáceho Braskolégia. Otáznym stále zostáva docenenie festivalu i podobných konceptov zo strany divákov, tak domácich, ako aj turistov. Je to veľmi pekné, zaujímavé pre nás turistov, že také neobvykle. Myslím, že je to super. A tá hudba k tomu, taký pokoj pre dušu. Očin rádica. Očin takoj teplý etat... Mieste Aľovské, Garadok. To, čo sa deje hore, je úplne úžasné. Akože veľmi sa z toho teším, že takéto, čo si tu môže znieť normálne naživo, že to nie je nejaká elektronická zvonkohra, ale taká vážna vežová hudba. Bol by som ešte rád, keby sa to podarilo v budúcnosti ešte viac propagovať, aby tu boli širšie publikum a plénum tých poslucháčov, pre ktorých by sme vlastne hrali. A samozrejme, že by to bola pre nás väčšia taká, som povedal, motivácia a inšpirácia. Otázka, či levocká verejnosť docení alebo nedocení tieto veci, ma už v podstate prestala nejak trápiť, ale tá atmosféra, lebo sám som si dal tú námahu, že som obišiel radnicu, takže atmosféra sa šíri mestom stade. V roku 500. výročia dokončenia hlavného oltára z dielne majstra Pavla sa aj plenér po ňom pomenovaný vracia k svojmu pôvodnému zámeru z roku 2000. Nekoná sa plenér maliarsky, ani sochársky, ale práve rezbársky, aby sme sa vrátili vlastne ku koreňom toho človeka, ktorého vlastne dielo teraz oslavujeme, a taktiež aby sme ukázali tým mladším a možno aj detičkám, čo vlastne obnáša takéto umenie. Po dobrej skúsenosti s ľadovým Betlehemom prizvalo mestské kultúrne stredisko k spolupráci opäť tým Adama Bakoša. Ich práca už pri ľadových sochách bola naozaj unikátna, jedinečná, a povedali sme si, že prečo nie, vsadili sme v podstate na istotu. A oni sú takí veľmi flexibilní, milí, ochotní pomôcť, ukázať tú prácu. Výber témy nebol náhodný, navyše Betlehem bude mať aj každoročné praktické využitie. Chceli sme sa vlastne vyhnúť tomu, aby sme museli v zime požičiavať si Betlehem alebo míňať nejaké drahé peniaze, tak už sme spojili príjemné s užitočným a vlastne aby sa vedel aj v budúcnosti výsledok tejto činnosti aj využiť. Navyše téma Svätej rodiny korešponduje so sakrálnou tvorbou majstra Pavla. Majster Pavel je predchodca všetkých rezbarov a bez neho vlastne, tak jak ide vývoj aut napríklad, tak aj tá sochárčina a rezbarčina sa vyvíja, hej, takže je veľmi dôležitý v rezbarskom svete. Je to obrovská ikona, že jo, učili sme sa o tom ve škole, učil som sa o tom na strední, potom dál na školách na sochárčine, kde som študoval. Připomíta mi to vítazstvo v Krakově, úplne ináčej, ale my tež máme svojego mistra. I bardzo się cieszę, że nie tylko u nas, ale i Słowacy mają coś takiego. Podobno, że jest to największy na świecie ołtarz. Šestica rezbárov zo Slovenska, Česka a Poľska mala za úlohu z obrovských topoľových kmeňov vytvoriť 5 sôch, a to iba v priebehu 3 dní. Na ich výrobu však použili modernejšiu techniku, než akú mali k dispozícii svojho času tvorcovia svetoznámeho levočského oltára. 90% sochy sa urobí približne s motorovou pilou. Majster Pavel, keby mal také motorové pily, aj on by robil s tými pilami. Tá opravdová řezba tým blátem je časově náročnější a jo, toto sú takový rychlý akce. Jako motorovou pilou. Nám to jde strašně rychle od ruky, že? On to možná dělal 10x delší dobu, než to děláme my, takže o to větší obdiv. Trend současné doby poznamenaný komerciou stále viac a viac zasahuje aj do umeleckej sféry, která sa už vo fáze výroby otvára divákom. Ľudia prestávajú chodiť do galerií, už vlastně my musíme prísť za ľuďmi do tých parkov, do miest, aby sme to vedeli predstaviť. A ten človek chce vidieť ráno, že je pristavený klad a večer tá socha je hotová. Je to taký modernejší spôsob spracovania dreva. Ja som taký na drevo drevár, takže veľmi sa mi to ľúbi. Es ist sehr interessant das anzuschauen. Das gibt's ja auch bei uns in Deutschland, aber ich habe sowas noch nie gesehen. No je to zaujímavé, je to pekné. Ja som tiež stolár a ja robím zlatami klasickými. Tieto sochy, takéto sochy.
toto už je také, je to také nová doba. Nemá to tú dušu takú ako s tými dlátkami, si myslím. Neviem si to ani vysvetliť, jak to môžu motorovou pilou proste urobiť také niečo, ako je táto tu socha. Je to nádherné. A tak, ako bolo dohodnuté, vo štvrtok večer hotové sochy symbolicky prevzala šéfka levočskej kultúry. Málo kedy sa mi to stáva, že mám pri pohľade na nejaké dielo až slzy v očiach, a tu sa mi to stalo, takže naozaj mňa to dojalo k slzám, takže v tomto prípade asi nie je ani viac čo dodať. Ako poradil odborník, hotové sochy by v krátkom čase mali prejsť ešte procesom konzervácie, aby vydržali čo najdlhšie. Návratom v čase by sa dal nazvať multimediálny projekt Hlasy predkov hudobného zoskupenia Karpaton, za ktorým stojí multiinstrumentalista a zberateľ hudobných nástrojov Michal Smetánka. Celý ten program Hlasy predkov, on vznikol vlastne vďaka starým pôvodným audiozáznamom, jak sa v Karpatoch dakedy spievalo. Zelená Galícia, zelená, zelená. Koncepcia projektu hlavného protagonistu Michala Smetánku vychádzala z archívu etnológa akademika Mikuláša Mušinku, ktorý v medzivojnovom období mapoval rusínske etnikum Lemkov žijúcich na slovensko-poľskom pohraničí a v Zakarpatí. Nejde však o hudobný folklór v súčasnom ponímaní. Nemá to toho veľa spoločného s ľudovou hudbou, ale má to veľa spoločného s ľudovou kultúrou starou. Takže tie nahrávky pochádzajú z roku 1921 až 28, teda medzivojnové obdobie. Spievali tam ľudia, ktorí mali 80, ktorí mali 90 rokov. Takže to veľmi veľká cennosť a my sme sa snažili vlastne vybrať to ako keby esenciu, to také najzaujímavejšie, najdôležitejšie z tej skladby a preniesť ju vlastne do 21. storočia s pomocou aj starých, aj nových nástrojov, všeličoho možného nového scenického stvárnenia. Ako odborník na starú hudbu zdôrazňuje, naši predkovia v hudobnom prejave bežne uplatňovali mikrotonalitu. To znamená, že tie vibrácie tej muziky, aj tej pôvodnej, vlastne to je tá esencia, o ktorej som hovoril, ktorú sa snažíme zachovať, že to nebolo hocičo, akože Kriačik Leliovej je pekná pieseň, ale tie staré formy boli v podstate iné. Naši predkovia spievali mikrotonálne, to znamená, že oni nerozoznávali len ako my dneska, že celý tón a pol tón, ale štvrť tón. My si myslíme, alebo dneska poznáme rytmy, ktoré sú v ľudovej muzike, alebo aj v modernej hudbe, na dve alebo na tri, polka alebo valčík. To je všetko. Naši predkovia vlastne s polyrytmikou bežne pracovali. Že to sú vlastne, to je úžasné bohatstvo, ktoré sme vyliali, ono sa nám vlastne stratilo. Ďalšie obrovské bohatstvo inštrumentov, ktorými disponovali naši predkovia. Že to je taká neuveriteľná pestrosť, že stojí za to vlastne to vyťahovať stále nejak naspäť. V takmer hodinovom programe okrem hudby a piesni etnických Lemkov zaznela aj pôvodná forma ich rusínčiny. Slnce sa neprosiť, tiko chmár ho zakrie. I tak vse na novo vychodit. Smotriš na travu, što po kožním kosiňu vse na novo pidnimec jaku nebu. I smilosť, zelená jak trava, je naraz i u tobi. Sme chceli, aby ľudia počuli aj ten pôvodný jazyk, akým Lemkovia rozprávali, lebo vlastne aj tá stará rusinština je iná, ako sa rozpráva dneska, trošku iná. Že niekedy aj Rusini dnes majú problém rozumieť niektorým slovom. V multimediálnom projekte boli použité nielen Mušinkové archívne hudobné nahrávky, ale aj výber z jeho takmer 3000 fotografií. Mal úžasnú zbierku fotografií, ktoré zachytávajú spôsob života tejto kultúry Lemkov. My sme použili takú zvláštnu techniku a snažili sme sa oživiť tieto fotografie. To znamená, že pomocou grafických programov sme dali výraz týmto fotografiám a preto diváci budú mať pocit, že sa na nich ľudia pozerajú z fotografií. Je to ako keby efekt živej osoby. Do medzinárodného projektu sa zapojili viac než 20 nadšencov zo Slovenska i Poľska. Niektorí sú muzikanti, niektorí sú grafici, fotografie a tak ďalej. Muzikantov štandardne myslím, že nás je 12 ako apoštolov, ktorí hrávame, ale niekedy je 14, niekedy aj menej, lebo sme skade tade, z rôznych častí vlastne aj Poľska a Slovenska. Mišo je úžasný človek, ja si ho nesmierne vážim, celý život odkedy ho poznám, tak obdivujem to, ako sa snaží udržať tradíciu a podávajú takým špecifickým spôsobom, že sa to musí páčiť každému. A je to nanajvýš úžasné vidieť zmysluplnosť všetkého, čo robí, lebo vlastne okrem toho, že je sám interpret, vymýšľa a vymýšľa tak, že priznám sa, že dnes mi znova vytiahol slzy. Tam sú absolútne nevyčerpateľné možnosti, čo sa týka zoskupovania nástrojov archaických, nových, úplne nových, novo vymyslených. Toto bola veľmi, veľmi šťastná voľba a
sme sa dostali tam, že ďalej sa tá hudba, hlavne aj slovenská ľudová, môže vyvíjať a práve takýmto spracovaním je to ďalší pokrok, si myslím. Mne sa to veľmi páčilo. Predstavenie ocenilo prítomné publikum aj záverečným potleskom, za ktorý dostalo až dvojitý prídavok. Po minuloročných pozitívnych reakciách zo strany turistov aj tohtoročnú letnú sezónu im ozvláštni pohľad na mesto z vtáčej perspektívy z vyhliadky veže Baziliky svätého Jakuba, ktorá bola spustená v minulom týždni. Otvorili sme v utorok a vyzerá to zatiaľ celkom v pohode. Turisti chodia, je to lepšie ako minulého roku, takže asi sa to už trošku rozprchlo, že už sa vlastne vie o tej veži, že tu je, že sa dá vyjsť hore, takže sme celkom spokojní. Počas 3/4 hodinovej prehliadky sa turisti dozvedia základné informácie tak o veži samotnej, ako aj o meste Levoča. Celá vežička má vlastne 70 metrov, ide sa do 50 metrov po tých 212 schodoch. To turistov trošku odláka, ale príjmú to ako výzvu, no a potom vlastne sa ide hore. Z 8 okien s gotickými klenbami je možné vidieť mesto na všetky svetové strany. Na severe to je Mariánska hora a časť námestia majstra Pavla s divadlom a mestským úradom. Pohľadu na východ dominuje kostol svätého Ducha, ale i sédria a veľká časť domov námestia. V zornom poli z južnej výhliadky je to radnica s evanjelickým kostolom a i štátne gymnázium s čiernym kostolom. V strede výhliadkovej časti veže je miestnosť, ktorá kedysi slúžila mestskému vartášovi. Dával pozor hlavne na mesto, či sa niečo nedieje, no a vlastne potom už keď bol nejaký ten spomínaný požiar alebo niečo také, no tak už vlastne zvonil na tie veľké zvony. Keďže vtedy to nebola taká tá mechanika, tak tam stále musel niekto byť. A od tohto leta čaká na turistov ďalšia letná atrakcia pred radnicou. Ide vlastne o exteriérovú atrakciu pod názvom Rytierska cesta, ktorá je určená pre všetky vekové kategórie a máme tu vlastne dobové hry. Konkrétne sa tu môžu účastníci zahrať s piškvorkami, vedia si poskladať drevené puzzle, dá sa tu hádzať na terč s dvomi spôsobmi a taktiež tu máme aj možnosť fotosteny s podobizňou Bielej pani a fotka na levockom tróne. Vrcholom kultúrneho leta v meste, ale i celého uplynulého týždňa bola dvojdňová tajomná Levoča s bohatým kultúrnym i remeselným programom. Ten od predpoludnejších hodín otváral Karpatský remeselný trh a aj tentoraz s medzinárodnou účasťou. No viac o ňom vám prinesieme až v našom nasledujúcom vysielaní. Do Levoče zavítala aj delegácia z Talianska, ktorú viedol Vito Gritani, zakladateľ Medzinárodného diplomatického observatória. Spoločnosť podľa jeho informácií bola založená v roku 1993 a sleduje prácu politikov, diplomatov, predstaviteľov štátnej správy v Európe, ale aj mimo hraníc kontinentu. A tým, ktorí sa významným spôsobom podieľajú na rozvoji miest i regiónov a šíria porozumenie medzi krajinami, udeľuje titul Vyslanec dobrej vôle. Tejto pocty sa dostalo aj Milanovi Majerskému, primátorovi mesta Levoča. Okrem toho mu predstaviteľ diplomatického observatória odovzdal aj medzinárodné ocenenie Pia 12. udeľované nediplomatom predstaviteľom miest. Je veľmi šťastný, že môže mu dať tento dar a hlavne aj tie slová, opis jeho života a pôsobenia, ktorý sa nachádza na druhej strane obrazu. V tejto cene dostali ocenenie všetci Levočania, lebo ja sa snažím reprezentovať nielen mesto, ale aj ľudí, ktorí tu žijú. Ich prácu, ich tvorivosť, ich odkaz v podstate a odkaz aj našich predkov. A to zbližovanie medzi národmi, medzi kultúrami a medzi aj tým, a toto je veľmi dôležité, tým duchovným odkazom je veľmi, by som povedal, až priam podstatné. Aby sme nezabudli to, čo bolo predtým, to, čo práve prežívame, ale aj to, čo príde po nás. A ten kultúrny, umelecký, ale hlavne aj ten duchovný odkaz by sme mali zanechať pre ďalšie generácie. A keď toto všetko môže prispieť k zbliženiu aj ďalších národov, tak som tomu naozaj iba rád. Talianskí hostia si po prehliadke radnice vychutnali aj program Tajomnej Levoče, ktorý na hlavnom pódiu otvárali obidva levočské folklórne súbory. Ovácie zožal nielen veľký Levočan, ale najmä detský Levočani, ktorého fanklub tvorili najmä rodičia a starí rodičia, no na Majku Kovalčíkovú sa okrem mamky a babky prišla pozrieť dokonca aj prababka. Yeah.
čo si ty dneska robila tu v Levoči, povedz nám. Spievala. A kde včeta čujece, tá naša Hanička? Som hrdá na ňu, lebo dneska vystupovala, pekne spievala a zobrali sme aj prababku, ktorá bude mala 90 ročky. Takže prežívame taký šťastný deň, také niečo hrajivé pri srdiečku. Jak Maruška vystupovala, že sa ti páčilo? A nie. Krásne bolo. Táto radosť tu kúkať. Pri príprave programu sa myslelo aj na detských divákov, ktorých a nielen ich v altánku mestského parku pozabávala sranda banda. Ideš zaspievať pesničku, no tak aha, budeš spievať tak ako ja. Čo, tak falošne? Ja nespievam falošne, len sem tam. Pokusom o návrat v čase bolo aj drevené divadielko s rozprávkou Čert a káča pod vežou radnice. Knieža, premýšľam nad tým, prečo je naša pokladňa stále taká prázdna. A k čomu si dospel? Už k tomu, že ten tvoj ľud je darebný. Hudobný program na pódiu otvárala domáca hudobná skupina Šaman, no ako na potvoru počas koncertu rozohnala divákov krátka dažďová prietrž, no tí skalní si miesto našli. S hudbou vesmírnou sa do Varu dostali najmä tí mladší, dokonca nie najkračšiu cestu za nimi merali aj fanúšikovia z Česka i Slovenska. A energiu publika intenzívne vnímala aj trojica protagonistov kapely. Ja som ešte stále taká plná takého entuziazmu a nabitá tou energiou, pretože diváci boli úplne fantastickí, ako sa to tam nahrnulo jednoducho, tak to bol výborný pocit. A celý koncert bol v rovnakom tempe, takže ja hodnotím úplne fantasticky. My sme pri príležitosti toho, že my sme robili takú videopozvánku sem na tento náš vlastne koncert a pri tej príležitosti nám sa tu tak zapáčilo, že sme sa rozhodli, že pár záberov si urobíme aj tu v tomto nádhernom meste a že ich použijeme u nás vo videoklipe, tak dúfam, že sa nikto nenahnevá a skôr naopak, že sa ľudia potešia. Dúfam v to. Veľmi sa z toho tešíme, že vlastne môžeme byť pritom, pri takomto niečom krásnom, čo tu je vlastne na Slovensku a čoraz viacej ľudí o tom vie, takže sa z toho veľmi tešíme. A celkovo po Levoči, keď sa prejdeme, sú tu úžasní usmiatí ľudia, sú tu krásne domčeky, veľmi pekné námestie. Tešíme sa z toho, že sme tu a že tu môžeme hrať. Na fotenie s hudbou vesmírnou stáli doslova rady ich obdivovateľov. Prečo sme takí populárni? Čím to je? Tam majú super pesničky. Napríklad, ktorá je taká super? Je nám teplo. To sa mi páčia. A páčia sa ti prečo, lebo? Pekne spievajú. Super, a pre mojich vnúkov sú úplne úžasnutí. Z ďaleka ste prišli? Z Gelnice. Ako práve kvôli ním? Výlučne kvôli ním. Ako darček pre mojho vnúčka Danielka, ktorý má dnes meniny. Ktorá pesnička ťa zaujala najviac možno? Šíri mi mladosť. Odkiaľ ste prišli? Z Kroměříže. Z Českej republiky. Náhodne na návšteve Levoči, alebo ste tu prišli cieľene? My sme prišli schválne kvôli kapele s hudbou vesmírnou. To nemyslíte vážne? Smrteľne, opravdu kvôli nim, sú úžasní. Prišla som na koncert s hudbou vesmírnou. Odkiaľ zďaka ste prišli? Z Michaloviec. To len kvôli ním? Áno. Ja som prišiel na tento koncert z Bratislavy kvôli Dominike, pretože je veľmi fandím a držím jej palce a tie pesničky, ktoré spievajú, mám veľmi rád. Sa mi páči táto kapela. Vážne? Hudba vesmírna, úplne fakt? Áno, áno, a je nám teplo, je super pesnička. Viditeľný vekový posun publika, takmer až generačný, prišiel s vystúpením skupiny Chikiliki Tua. A ja chcem byť s nimi, no nemám ani na kavu. Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Medzi hudobné koncerty zaradili organizátori Tajomné Levoče aj vyhodnotenie fotografickej súťaže k 500. výročiu diela majstra Pavla. Víťazom v kategórii farebná fotografia sa stala Romana Krochľáková a v čiernobielej fotografii Oktavián Olekšák. Blahoželáme. Najviac bola farebná fotografia, čiernobiela bola zriedkavo, ale bola ho veľmi hodnotne obsadená. A bolo to náročné, pretože účastníkov bolo viac ako 50, čiže kým sme vyselektovali ten top, tak aj z toho sme mali veľký problém vybrať, pretože dnešné
dnešnej dobe každý fotí. My sme už pozerali ani nie na potom, či to je digitál, alebo je to negatív, ale o tom, čo tá fotka hovorí, ako má kompozíciu, či je to čierno-biela farebná, či nás zaujme niečím viac ako len cvaknutím. Som veľmi prekvapený, pretože ja dosť málo súťaží. Mám síce dosť veľa nafotené, ale prezentujem skôr po fotogalériách, kde vlastne zbieram nejakú spätnú väzbu, ale dosť málo súťažím. Speváckou ikonou piatkového večera bol český spevák Václav Neckáš so svojou skupinou Bacily. Za Vaškom prišli mnohí jeho priaznivci a pre nejedného z nich to bolo atmosférické stretnutie po rokoch. Čo pre vás znamená Vašek Neckáš? Moju mladosť, detstvo by som povedala, skôr detstvo. Je to legenda. Starý, dobrý Vašek. Vašek taký jak mladý, jak pred mnohými rokmi, keď som mu fandila a písala listy tajné. Super, bomba. Vrátili sme sa do minulého tisícročia. Hej, hlava išla rýchlejšie ako telo. Je to výnimočné, pretože je to tu na Slovensku, takže aj tak sme išli z Košic, takže je to... Kvôli nemu. Áno. Áno, áno. Máme tu 10 platní, tak sa nám podarilo niečo podpísať. Sa mi splnil divčí sen. To prvýkrát od vtedy? Áno, joj Bože, moja láska Neckáš. Som taká šťastná, Bože, som zachrypla, ruky ma bolia. Václav Neckáš mi tu ešte podpísal asi v roku 8, nie asi, určite v roku 80. Boli tu aj v roku 1998 Unplugged koncert v našom kine v Levoči. Takže je to taká veľmi dobrá spomienka. A som rád, že som ich znovu videl. Na výnimočný koncert v Levoči si dobre spomína aj celá jeho kapela. My sme sa sem hrozně moc tešili, pretože sme tady naposledy hráli pred 45 lety v divadle. Když sme tady hráli, tak mám dojem, že v celý Levoči vypadl proud. Takže sme asi dvě písničky hráli pri svíčkách. V Levoči měli příležitost tak ako nikde jinde, že Vaška slyšeli bez mikrofonu zpívat. Skvělý publikum, lidi jsou bezvadný, že znají ty písničky, které jsou z minulého století a zpívají s náma, to je bezvadný. Zážitkom pre divákov na tajemné Levoči bol už po tretíkrát aj videomapping, tentoraz špeciálne zameraný na vrcholné dielo majstra Pavla, hlavný oltár v Bazilike svätého Jakuba. Jeho dlhšiu verziu vám však ponúkneme až v našom nasledujúcom vysielaní. Večera sa ukázal byť aj David Koller so svojím bandom, ktorý dostával do tranzu celú plochu pred hlavným pódium. Na záver piatkového programu, ktorý sa prehúpol až cez polnoc, rozvášnila tých najvytrvalejších skupina Heleniné oči a nebolo ich málo. Príjemná atmosféra sa z piatka preniesla i do nasledujúcej soboty, no viac o nej vám prinesieme až v našom nasledujúcom vysielaní. Pre dnešok vám ďakujeme za pozornosť a sledujte nás aj o týždeň v utorok 1. augusta. Dovtedy dovidenia.